Teraz sa nachádzame v zálesí obci neďaleko Bratislavy pri Malom Dunaji. Vraj tu postavili veľmi zaujímavé molo pre peších cez rieku Malý Dunaj. Tak sa na to poďme pozrieť. Táto stavba, na ktorej stojíme, tu stojí už dlhšiu dobu. Volá sa Záleský maják a poskytuje nám úžasný výhľad aj na nové dielo, na ktoré sme sa prišli pozrieť. A okrem toho sa tu môžeme pozrieť na obrázkoch a naučiť, aké druhy živočíchov v tomto prostredí Malého Dunaja žijú. Dávny sen človeka, prejsť sa po hladine vody. Môžete si to skúsiť, aj keď trošku inak, tu na tomto mole v zálesí pri Bratislave. Tento nádherný projekt, ktorý je súčasťou tzv. Korza Zálesie, je miestom pre voľnočasové aktivity. Je to miesto, kam môžete prísť sa prejsť, sadnúť si v krásnom prostredí Malého Dunaja, hrať sa s deťmi, alebo nasadnúť na lodičky, lebo je tu aj možnosť nalodiť sa. Bol zafinancovaný z európskych prostriedkov. Celkové náklady 280 000 eur pokryla Európska únia vo výške 85%. Veľkomesto je vlastne hneď na dosah, ale tu sme v zóne pokoja a môžeme kľudne relaxovať. Nielen, že to pekne vyzerá, ale to aj krásne vonia. Je to taká oáza pokoja a odpočinku. Jednoduchá, ale v jednoduchosti je krása.